Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. Dvaja známi a obľúbení muzikanti spojili svoje sily, tentoraz pri knihe. Zuzka Smatanová. Ja som vôbec nemala myšlienku na nejakú pesničku. Tam nebol žiaden priestor v mojej hlave. Ja som sa zobudila s tým, že som sa tešila, mal som nápad, čo idem kresliť. A Peter Nať. Bol som nadšený a teraz som nadšený, keď už držím tú knižku, že je to spečatená Zuzkina ročná snaha. A vznikla z toho knižka Peter nať pre deti, ktorú Zuzka nádherne ilustrovala. Najmä mnohé zvieratká ako kravy, mačky, potkana, zebru, nosorožca a občas si potrebovala niečo aj naštudovať ja som si fakt hľadala chrobákov na internete, ako vyzerajú. Ja som im chcela dať tie charaktery, tie... ja som fakt si našla, že ako vyzerá hovnivalík. Áno, aj blchy, aj tlačiaceho psíka, veď budete počuť. Hovoriť budeme aj o hudbe a možno ste nevedeli, že Zuzka bola takto blízko k tomu, že by neskladala muziku, ale len ilustrovala. Ja som naozaj si aj myslela, že sa viac budem venovať kresleniu, alebo že tá moja dráha, nejaká životná, že pôjde fakt týmto smerom mm -hmm. a nie hudbou. Takže už o chvíľu rozhovor so Zuzkou Smatanovou a na chvíľu sa pridá aj Peter Nať. Potom mám pre vás perfektný špionážny thriller aj severskej krymy. S Milanom bez mapy nazrieme do sveta influencerov a sociálnych sietí pridám lahôdku od svetoznámej autorky a príde aj Harry Potter. Celkovo ďalších 12 knižných noviniek, ktoré sa oplatí prečítať. Príjemné počúvanie želá Milan Buno. Rozhovor zo zákulisia kníh Všetci ju poznáme napríklad takto. alebo tiež takto. Ale určite mnohí neviete, že Zuzka Smatanová nielen skvele spieva a hrá, ale tiež nádherne kreslí. Vitajte, Zuzka. Ďakujem pekne. Máme tu pred sebou knižku, ktorá sa volá Peter Nať, pre deti. Je to nádherná kniha, kde sú Peťové detské pesničky, tie veľmi známe a sú tam potom nádherné ilustrácie vaše. Tak teraz ma hneď na úvod zaujíma, ako vlastne došlo k tejto spolupráci? Mm -hmm. Ako ste sa spojili? Popravde, Peťo mi volal minulý rok ja som bola vtedy s kamarátmi na chate. <laughs> Mali sme takú veselú náladu a pozerám volá mi Peťo nať, tak som teda to zodbihla a Peťo sa rozrozprával, ako veľmi túži vydať vlastne svoje detské hity, všetky tie známe, do knižky a veľmi by chcel, aby som tú knižku ilustrovala. A fakt v tej chvíli ja som vyskočila po plafón, lebo prišla tá ponuka ilustrovať knižku, na ktorú som vlastne čakala na tú ponuku mm. asi fakt, že strašne dlho už. Ja som, mm -hmm. ja som, to niekde v hlave nosila dávno, pradávno, že ja raz by som chcela sa venovať tomu, chcela by som ilustrovať detské knižky, ale samozrejme nikto o tom nejak nevedel, že kreslím. A možno ste to nepovedali. Ale, tak. vlastne som to nepovedala, no. takže tam bol problém. Ale proste Peťo si to niekde všimol, asi už, jak som to počas toho lockdownu, ja som sa tu dosť venovala tomu kresleniu, lebo keď nemohli sme hrať, tak som mm. sa začala venovať kresleniu. Tak Peťo si to všimol, ja som to začala trošku viac zdieľať s ľuďmi na, na sociálnej sieti a Peťo si to všimol, teda, no a na základe toho ma teda oslovil, hm. že by chcel. No a tak samozrejme ja som povedala hneď, hneď na to, že absolútne a ja teším sa strašne a v tej chvíli už mi začala fakt, že vybuchovať fantázia, ja som presne, ja som sa na to tak tešila, že, že ja môžem dať, dostala som to privilegium, aby som ja mohla tie... Pesničky, ktoré sme si ako deti spievali, lebo ja som na nich a, tiež čiže vyrastala. A ste ich poznali všetky? Samozrejme, všetky. To boli 90. Mm -hmm. roky a ja som na tom proste rástla. A že ja som dostala to privilegium im urobiť tú tvár tým postavičkám. ktorých sme si to vlastne len predstavovali. Asi ako ten Bobby vyzerá, ah, asi no, ako tá mandarinka vyzerá. Takže dostala som fakt do rúk veľkú zodpovednosť. Ja myslím, že to bol skvelý nápad z jeho strany dať tej pesničky znamená papier mm -hmm. do knižky, pretože je tam, tuším, 15, tých 15 a také známe ako mandarinka, darinka, Bobby potlač lebo, dve malé blchy, prečo krava nenosi žiadnu kravatu, to sú veľké hity, ktoré sú teraz v tejto knižke a vlastne vami ilustrované, takže ste to asi užívali. Strašne som si to užívala, mňa to tak neuveriteľne bavilo že ja som chodila, vlastne ja bývam na dvoch miestach, bývam v Bratislave a bývam ešte u mami v, sú dedinke Sudohradná. A ja som chodila vlastne stále s doskami, tak ako som do dovtedy vždy chodila len s gitarou v ruke, tak som chodila s kresliacimi doskami hore, dole som sa presúvala a neuveriteľne ma to bavilo. Ja som si to tak užívala, že, že keby sa Peťo rozhodol urobiť ešte jednu knihu, akoby dvojku, lebo ešte tých pesníček má dosť, tak idem do toho na 100%. No, porozprávame sa, možno bude niečo. My sme sa ešte pred podcastom rozprávali trošku, že o tej knihe sme si v listovali, úplne bolo vidieť na vás, že ste nadšená, že, že tá radosť prvej knižky a že tie ilustrácie sú naozaj úžasné určite ste tie mnohé pesničky rada ilustrovali, ale bola tam jedna, ktorá sa vám ťažšie. Ktorá a prečo? Bola to Nosorožec, lebo každá tá jedna pesnička má taký, doslova taký bohatý dej a práve tá o nosorožcovi bola až skôr taká akoby jednoduchšia na text, je tam taký dej veľký, tak v tej chvíli fakt som sa tak zasekla doma a nevedela som úplne, že čo tam vám vlastne nakresli, takže to bola asi fakt dedina. Áno a nie je to jednoduché, pretože ste nakreslila nejakú atmosféru alebo niečo, ale vždy k tej danej pesničke, k tým veršom, ktoré sú tam áno, a áno. niekedy je naozaj ťažké vystihnúť to. Poďme trošku nazerať do tej knihy, mm -hmm. my si ju tu už otvárame a ja som to otvoril hneď na začiatku, kde sú dve postavičky. A to je Peter Naď, Zuzka Smatanová, obidvaja máte gitaru na chrbte, Peťo má uh, foťák, vy máte farbičky a štece a pri vás sú psíky. Áno, tam bol taký nápad, tuším <laughs> ešte z vydavateľstva, alebo Peťo to už neviem kto, že by som mohla nás nakresliť. Teda ja som pôvodne myslela, že nakreslím iba Peťa, ale vydavateľstvo rozhodlo, že alebo ti nakreslíte aj seba, budete tam obidvaja. No a tak som to teda tak poňala, nechcela som sa snažiť o to, aby sme vyzerali naozaj ako vyzeráme, lebo tak je to fakt, že uh, detská knižka, tak som nás urobila tak viac, tak, tak ilustrovane. A dala Teraz som si vás na... porovnávam, je to pekné, tá, ako, taká okania, veľké Okaňa, oči, áno, také dievčatko milé, áno. áno. A Peťa povedal, že vyzerá tam krajšie ako naživo. No to sa ho ešte Spýtame. No a k nám som dala samozrejme našich psíkov. Vedľa mňa je môj guru a vedľa aj. Peťa je jeho Foxy. Tak, tak sme milovníci psov aj. obidvaja, tak museli ste, tam byť. Áno, ste tam komplet určite. Tie Peťové pesničky sú veľmi veselé, sú zábavné, plné energie a perfektne, myslím, ste to vystihli aj tými kresbami, tými ilustráciami, pretože sú naozaj svieže, sú veselé a sú plné optimizmu kreslila som ich pre deti. Tak deti potrebujú farby, deti potrebujú veselé obrázky. Veľmi som sa snažila, aby, aby niektoré tie postavičky, napríklad tie blchy, nevyzerali obľudne, aby sa tie deti toho nebáli. Lebo ja si pamätám, že keď som niekedy ja sama ako dieťa listovala v, v detskej knižke a bola tam nejaká príšera alebo niečo, čo, čoho som sa tak trošku podvedome bála, tak uh, som tú stranu zámerne preskakovala Aha. ako dieťa. Takže veľmi som si dávala pozor na to, aby niektorá tá postavička fakt nevyzerala obľudne, aby sa to dieťa toho nebalo. No, tie blchy vyzerajú tak, že človek by ich ja chcel mať doma. Že? To zvieratko domáce. A preto dve malé blchy vošli do Mojí pesničke malíček je nádherné dievčatko a presne na tomto je ukázané, aké je veselé, šťastné, zvedavé, nadšené a že úplne už len to listovanie v tých obrázkoch to dáva dobrú náladu. To som chcela. Toto konkrétne dievčatko je vlastne, aj tá pesnička Maliček je tiež vlastne veselá a na konci um, vlastne sa píše, ja to aj môžem ano. prečítať, že prostredník je veľký, vyvýšuje sa, však poriadne nezmestíš. Zmestíš sa len ty do nosa. Vlastne akoby ten Maliček <laughs> sa zmestí do nosa, tak už to dievčatko <laughs> sa snaží. A rozmýšľa, že kam si ho... Á, teda. teraz vidím, áno, s tým maličkom už sa blíži k nosu. <laughs> <laughs> to som si nevšimol, to ano, až teraz. Hej. Alebo poďme k ďalšej. Prečo kráva nenosi mm -hmm. žiadnu kravatu? Neuveriteľné, vy tie kravy viete nakresliť, že sú veselé, zábavné, smejú sa, to je, to je úžasné. No toto konkrétne ma neuveriteľne bavilo, <laughs> lebo fakt, že vymyslieť si všetky druhy potlače, všetkých kravát a tu ešte musím povedať, že Peťo Mali sme takú, takú dilemu, že či nakresliť krávke vemeno, ale muselo. <laughs> muselo byť, Čiže, lebo áno, tu má... Ale veľmi tak, akoby decentne. Veľmi decentne. Som. Tuto je zakryté trošku aj, aj tou kravatou. Mhm. Tak Peťo tak, akoby dbal na to, aby, aby tam to vemeno bolo len tak, aby to nebolo také nejaké. A túto musím vám prezradiť vlastne, kde je ten autobus. Tak tá ešpezetka je vlastne Uh, taký kód, to nie sú piešťany, to je Petrnať. Pe a v 90. rokoch, alebo 1990. vzniká tá pesnička. Aj, tak som to tam zašifrovala do toho autobusu. Perfektné. Vidíte, tam sú také drobnosti, no. presne na tých ilustráciách, že môžete študovať, baviť sa s tým, že prečtáte si tú pesničku. Prečo krava nenosí žiadnu kravatu? Pre vyberá, chce aj tu, aj tu. S petinkami, s hriečkami, belá sú aj fány už mnohým aj znie v hlave, ale potom tam sú tie detaily, s ktorými ste sa vyhrali a aj pri ďalších tých, tých pesničkách, tých textoch. Ja si listujem ďalej. A mám tu asi obrovský jeden z najväčších, mandarinka, darinka, kde sú naozaj mandarinky, ktoré sú tiež vysmiaté, veselé a dievčatko, ktoré sa hojda. Mm -hmm. Ako vznikla, vznikali tieto ilustrácie? Popravde, ja som mala úplne inú predstavu o mandarinke, darinke. Ja som ju vnímala už ako dieťa, ja som ju vnímala ako to ovocie, to gulaté Aha, proste, čiže ovocie. Iba ako nie dievčatko, nie ale ako... ako mandarinku. Presne tak, mm -hmm. a ja som uh, práve robila ešte predtým, než teda to, bol tento finál, ja som robila niekoľko návrhov, ako by mohla tá mandarín... Mandarinka vyzerať. A nakoniec som to poslala Peťovi a Peťo povedal, že vieš čo, že ja by som si prijal, aby to, tá mandarinka bola dievčatko. Aby to bolo, nejak to robiť tak, aby mala tie prvky uh -huh. nejak mandarinky, ale aby to bolo dievčatko, aby to nebolo ovocie. No tak to mi teda nasadil do hlavy riadného chrobáka, lebo ja som na tým fakt uvažovala, že ako ju... A dokonca aj ten pomar, že navyše je tu ten chlapec, ktorý, uh -huh. ktorý sa zalúbil teda do, do tej mandarinky. Takže som to sa snažila urobiť jednak do toho oblečenia tej, tej mandarinkovej šupy a, a vlastne... Tie šatečky a, krásne. Áno, pomaranču som dala teda tú čiapku a takto sa to Peťovi páčilo. Čiže toto je asi fakt, že jediná pesnička, do ktorej mi takto zasiahol, že aby, aby to bolo podľa jeho predstavy, lebo predsa len je to autora chcela som mu uh -huh. ho vieť v tomto. Jeden pomaranč sa raz do darinky mandarínky. chodom videl všetky tie ilustrácie komplet, alebo to a, nechal na vás? Nie, nevidel. Ja keď som ich vlastne... Musel dať hej, Áno, môže byť, Tak, ja keď som ich vlastne úplne všetky dokončila, tak som prišla k nemu domov a mali sme takú seancu a sme, sme si všetky pozerali a až keď ich ho akoby odobril a povedal, že, že je to super celé. Lebo ja som čakala aj to, že možno povia, že, že toto by som si prijal trošku inak, tak som bola úplne tomu otvorená, že, že to budem prerábať, ale všetky, všetky toho mm -hmm. OK, no tak si vypočujeme aj Peťa Nadia čo na to všetko hovorí. Ja som veľmi príjemne prekvapený, pretože ja som tie zúskine kresbičky samozrejme videl ako skoro prvý ale bol som nadšený a teraz som nadšený, keď už držím tú knižku, že je to spečatená Zuzkina ročná snaha. A tie kresvičky sú veľmi milé a aj vtipné. A myslím si, že tí rodičia budú spokojní, že môžu pred spaním, dajme tomu, alebo niekedy čítať svojim deťom takto veselú knižku. A znova si listujeme v tej knižke, inak tá mandarinka, darinka je úžasná, potom aj tie deti, ktoré zvedavo na ne pozerajú, alebo svadba, tá je úplne taká veselá, taká zábavná. Ale potom mňa ešte zaujali teda viaceré tie, tie pesničky, a tie ilustrácie. Ale keď ďalej listujem, tak prídem k hovni Válikovi. A keď sa pozerám na tie e, ilustrácie kresby, tak mi hneď pripomenuli jednu knižku z môjho detstva. A to Ferdom Ravec Áno. A Ondrej Sekora, mm -hmm. ktorý to napísal a neviem či aj ilustroval alebo kto, ale hneď mi to napadlo. Vážne, M ja si popravde, ja už si neviem spomenúť, že na to, že ako to vyzeralo... Fer Ferdom Ravec si viem vybaviť, ako vyzeral, ale ostatné vôbec nie. A asi mi to niekde v hlave, akoby z detstva ešte zostalo, že asi ako by to malo vyzerať, neviem. Ale samozrejme som to robil podľa seba, ako som to cítila ano. najlepšie. Musím povedať, že ja som sa veľmi snažila a ja som si fakt hľadala chrobákov na internete, ako vyzerajú. Ja som im fakt chcela dať tie charaktery, tie... Um, ja som fakt si našla, že ako vyzerá hovný balík. Akože snažila som sa, ale samozrejme som ho urobila tak, tak, do takej detskej podoby, teda aby toto dieťa je, je že. Hej. No a potom tá hostina na tej guličke. No pokiaľ ste nechodili po vonku, nezbírali si chrobáčiky domov a, a takéto, tak, tak je to v poriadku na webe. Čiže naozaj veľmi pekné ilustrácie a je z nich vidno, že máte naozaj veľkú predstavivosť, fantáziu ale čo je to najdôležitejšie, že viete to nakresliť veselo, optimisticky a už pri tom listovaní a človek, keď sa na to pozerá, tak sa cíti veselo. My sme sa o tom rozprávali, že rok ste na tom pracovali. Áno, dá sa povedať, že rok, možno, že necelý rok, ale naozaj tá predpríprava mi zabrala tiež nejaký čas, lebo ja som si robila veľa skíc, veľa som si proste, ako som hovorila, hľadala som si chrobákov, ako by som to asi urobila, pozerala som si... Neviem, také... Ste v maštali, hej, pozrieť kravičky, čo všetko, ako si... to vremeno nakresliť. <laughs> všetko som študovala. <laughs> takže to, táto predpríprava a to skicovanie mi zabralo nejaký čas a potom už keď bolo jasné aj teda, ktoré pesničky budú a, a tak ďalej, tak potom som sa do toho pustila a, a naozaj, že dosť dlho a fakt som kreslila každý deň mal som si taký režim každý deň od rána do večera naozaj Kedy ste hrali? Vtedy, keď som... Vlastne to bol, to bol práve ten rok, mm -hmm. kedy, kedy sa nedalo, čiže absolútne to zapadlo, ako keby Perfect. to celé bolo vymyslené Perfect. pre mňa. Ja keď si tam listujem, tak niektoré pesničky mi už zniev v hlave, Už by som si ich aj spieval, čo vôbec neviem. Vy ste si ich nespievali alebo nepúšťali? Ja keďže som ich poznala, tak... tak nebolo treba. nebolo Hej. treba, ale naozaj, že niektoré som nepoznala, uh, asi ma nestretli v detstve. <laughs> tak som si ich pustila, aby som vedela tú náladu, či je veselá alebo aká, mm -hmm. rýchla, svižná, takže chcela som sa odraziť aj od toho, ale teda väčšinou som poznala. Už trošku sme to načali. Ako ste sa vlastne teda dostali k tomu kresleniu, k maľovaniu? Bolo to niekde úplne v malom detstve alebo neskôr to prišlo? Ja som začala kresliť ako dvojročná. <coughs> to ja ani neviem, čo som robil v dvoch rokoch. <coughs> A je to, fakt je to niekde zdokumentované. Moja mamina má také dôkazy o tom, že, že, som kreslila, už som sa vedela podpísať ako dvojročná. Ešte som vedla ani čítať. Takže zreteľné zúska bolo napísané a môj otec ma k tomu viedol, lebo on bol maliar. On mal obrovský talent, čiže niečo, niečo na mňa preskočilo, nejaké gény. A tak samozrejme mala som od malička k tomu obrovský vzťah, keď fakt, že prišla k nám na a ja som tam pri nich proste nechcela byť, tak som sa zatvorila do izby a kreslila som si. A tak ja som naozaj si aj myslela, že sa viac budem venovať kresleniu alebo že tá moja dráha nejaká životná, že pôjde fakt týmto smerom mm -hmm. a nie hudbou. Aj keď teda ma to zasiahlo a tá hudba výrazne, otec sme začali učiť na gitare prvé akordy, tak potom sa to tak nejak... To kreslenie išlo tak, na takú druhú koľaj mm -hmm. a ja to som zaviel. sa vlastne začal venovať na muzike potom prišla teda tá hudobná kariéra a kreslila som si len tak. Bokom. Len tak pre seba. A my sme to mnohí nevedeli, teda asi <laughs> vaše blízke okolie, hey, ale no. my nie. A možno teda povedať, že ten zlom prišiel počas tej pandémie, mm -hmm. počas lockdownu, kedy ste začali kresliť, kde som si aj ja všimol na Instagrame veľmi pekné kresby, známych tvári, bol tam Milan Lasica, mm. tuším Majda Pavleková, mm -hmm. Lukáš Žlatinága, povedal som si... Toto kreslila Zuzka Smatanová? Čiže tam tá, sa to nejako tak zlomilo? Zlomilo sa to, myslím si, že o trošku skôr, ale dostala som naozajstný priestor až počas tej pandémie. Mm -hmm. Tedy som si povedala, že ja nejdem plakať z toho, že nemôžeme hráť, že tá muzika jednoducho teraz nepôjde. Tak aj sama som si chcela oddychnúť vo svojej hlave, na duši od, od muziky, tak hmm. povedala som si, že nebudem sa aj tu depkovať, proste začnem robiť niečo, na čo som nemala dlhé roky čas a viem, že ma to oslobodí od myšlienok takých, čo, čo, čo so čo sebou. A som fakt zistila, že to je, to je najlepšia terapia pre mňa. To kreslenie, ja tam utekám do sveta fantázie, ja si tam dokážem neuveriteľne vyčistiť hlavu a dennodenne som, sa, som stávala s pocitom, že ja sa teším, že si sa za stôl. A že budete kresliť mm -hmm. a maľovať. Je to zaujímavé, lebo teraz som rozmýšľal, prečo to tak dlho trvalo, kým sa to nejako zlomilo, keď ste tak veľmi rada kreslili, maľovali už od malička. Mm -hmm. Ale možno to asi tak vesmír chcel, že proste dospelo to minulý rok do nejakého toho bodu, kedy tá hudba trošku musela ísť na bok a prišlo to kreslenie. Tak si myslím, že to je. Ja som mala aj samozrejme výstavu portretov, kedy si rok 2012 už im to bol. Mm -hmm. Mala som normálne fakt, že vernisáž portrétov. Čiže akoby to kreslenie sa so mnou tak nejak akoby občas to tak vypuklo v nejakom období a zase to zašlo, lebo som zase nahrávala nejaké albumy, veľa som koncertovala. Až neskôr teda fakt, že ma asi aj na základe tých sociálnych sietí, že keď som začala viac sledovať nejakých ilustrátorov a povedala som si jej toto chcem robiť aj ja. A začala som sa tak akoby o to zaoberať tým a ja začala som si kresliť nejaké vlastné postavičky a tak ďalej. A to ma proste dostalo úplne, že tu som sa našla. Fakt, Aha. že všetko, prešla som si kadečím, komiksami, e, portrétmi, hm, hocičím. Až nakoniec som fakt, že sa našla v tej detskej ilustrácii. Toto ma inak potešilo, čo ste povedali, aj zaujalo, že tie sociálne siete, keď ich vieme dobre uchopiť ano. a dobre vnímať, ano. tak vedia byť obrovskou inšpiráciou. A vy ste tam teda hľadali tú inšpiráciu, možno tam vás to nejako tak. aj viac nakoplo, tak. že prečo by som aj nemohla začať kresliť. Presne vlastne tak, myslím si, že to tam začalo, že som videla mnohých iných ilustrátorov, že, že fakt sa tomu dennodenne de de venujú. Hmm. A fakt to dennodenne de Mňa neuveriteľne začalo baviť a sama som zistila, že sa zdokonalujem krôčik po krôčiku mm -hmm. v detailoch už v niektorých veciach. Tam, kde som možno vtedy tápala, tak jednoducho teraz už, už sa nakreslím ľavou zadnou, mm -hmm. dá sa povedať, že som sa tak vycibrila aj v nejakých takých akoby tých skečoch, mm -hmm. A ja sa stále učím, Ja aj tak nepoviem, že to viem, že už to viem, že jednoducho, že som v tom dobrá. Každá tá jedna ilustrácia aj v tejto knižke bola pre mňa nová výzva a skúška. A sú naozaj nádherné, keď hovorím o tom samotnom kreslení, akou technikou vlastne kreslíte, čím to je, ja si to neviem predstaviť. Tak samozrejme začínam ceruskou, aby som si načatla nejaký náčrt a potom robím takým tušovým perom, ktoré je vlastne mikrón a potom. To sú nejaké tie obce? aj, alebo tie... kontúry. Ja, som kontúry, a potom robím akvarel. Akvarel ma neuveriteľne baví. Toto, toto rozpíjanie farieb, ktoré vidíme uh -huh. tej zebry. Rozpíjanie farieb, tieňovanie, miešanie, také vpíjanie doslova do seba. A potom to um, ešte dokončujem pastelkou, ktorá vlastne dokončuje také akoby, že detailiky a, a, rôzne tieňovanie. To sú nejaké tri veci, čo ste mi povedali. Čiže to ste aj museli si pozhaňať, nejaké profesionálne, uh -huh. ja neviem, štece a a čo všetko? Ja mám toľko štecov, že fakt a stále mám pocit, že ešte nejaký potrebujem. <laughs> Štecom nikdy nie je dosť. <laughs> Takže štece, samozrejme farby také, ktoré, ktoré sa krásne vpijajú, rozpíjajú dobré papiere, to všetko som si musela naozaj zohnať až také pak profesionálne sety toho celého, mm. aby, aby som mohla s tým pracovať. To nie je lacné, čiže hudbou si je? na to zarobíte a, <laughs> a potom si kreslíte, ako pôjdete profesionálne. <laughs> to je dobré vymyslené. Nejde teraz hudba trošku tak bokom, že keď si ilustrujete, či viete si to nejako ustrážiť? Išla úplne bokom, keď mm. som ilustrovala. Úplne, ja som fakt, ako som povedala, od rána do večera som kreslila, čiže ja som vôbec nemala myšlienku na nejakú pesničku. Tam nebol žiaden priestor v mojej hlavy. Ja som sa zobudila s tým, že som sa tešila, mal som nápad, čo idem kresliť. Čiže ja som zámerne tú hudbu odstavila bokom, lebo som chcela sa venovať iba tomuto. A povedala som si, že keď dokončím knížku, tak zraz dám teda to kreslenie bokom a budem uh, už len teda za nejaký čas iba, iba, písať pesničky. Tak toto vám asi hudobní fanúšikovia neprepačia. Teda <laughs> si obria, kde sú tie nové pesničky. Tak teraz na nich robím. Teraz na nich, dobre. Čiže kým príde ďalšia ponuka na novú detskú ano, knižku, nejakú, ano. či už Peťovú alebo, alebo niekoho iného. Ale ano, ano. je vidno, že tie detské kresbičky vám sadli, lebo mm. máte tú fantáziu a, a tú predstavivosť. Každý má to vnútorné dieťa v sebe a mm. každý sa rád nejakým spôsobom hrá, či už pri stolné hry alebo čokoľvek, ktorý vtedy sa z nás akoby to, to vnútorné dieťa dostáva von a, máme, a ja, ho mám, ja ho mám ja som si proste dovolila ho odomknúť zo seba, ja som si dovolila sa s ním hrať s tým dieťaťom proste taká tá zvedavosť a, a, a čokoľvek vlastne ja som zistila, že fakt tá fantázia nesmie mať hranice, že, že tak ako som kreslila toho Bobbyho ako tlačí to Lego, no tak jednoducho je tam, ono no naozaj to Lego tlačí, tak som, tak som ho nakreslila ako tlačí to Lego, Aha. čiže ne nesnažila som sa mať také tie dospelácké hranice, hej, v tomto, mm -hmm. že, že, som si dovolila pustiť to vnútorné dieťa. Ešte si povedzme, že Peťo Nať s tým Bobím tlačiacím veľmi najskôr nesúhlasil. Áno, áno, on bol taký, v tomto taký, on je zdržanlivý v niektorých veciach, a tak povedal, že ako asi toto tam nedáme, že, že ako tam ten Bobby tlačí, ale ja hovorím Peťo, ale veď on, ono tam to, o tomto spieva, ten áno. Martin Madej, takže musí to tam byť jedno Tlačí. A je to tam pekné, ako aj tie kocky, ktoré už neho vypadávajú, takže musíte si nalistovať v knižke. Ja viem, že vy milujete aj hory, prírodu, rada turistikujete. Kreslíte aj krajinky alebo len takéto detské zatiaľ? Pamätám si, ako dieťa som raz si vyšla s otcom, lebo on naozaj zobral farby a štetce a stojan a plátno a išli sme si, si proste sadnúť niekde na luku a hmm. začal malovať krajinku. Ale priznávam, že ja, ja nemám, ja nie som krajinkár. Vôbec. Ako asi by som to zvládla, aj som niekde v Toskánsku skúšala takú, takú krajinu, takú vyprahnutú, ale... Asi sa viac vidím v takýchto veciach, fakt, že sa v detailoch uh -huh. a vo výrazoch a v charakteroch tých postavičiek. A predsa len tu je viac tej fantázie, ano, kdežto ano. pri krajinke, čo vidíte. Prešený I keď tak. teraz viacej vraj chodíte do prírody, turistikujete, tak možno <laughs> je tých inšpirácií viac? Nie? Je, je ich viac, dokonca som fakt, že kreslila aj nejaké takéto presne námety, skál a tatier a rôznych vrchov a, a proste toto to, to, to je samozrejme inšpirácia, a ke, aj keď ja to teda tak ako predtavím do takej viac ilustrácie, mm -hmm. do takého, nie reálna, ale do, do tej hravej ilustrácie. Mm -hmm. Hej, hej. No teraz rozmýšľam, že viete skvelé si zrelaxovať pri hudbe, pri ilustráciách pri kreslení a asi aj na tých horách, tej prírode, ano. viete načerpať energiu a potom viac kresliť, viac nahrávať, viac skladať. No práve takéto vypušťanie pary na, na horách, ja som zistila fakt, že odtiaľ odchádzam šťastná. Hmm. Odtiaľ odchádzam šťastná, pretože tam v tej chvíli teda chodím liesť na skaly a tam naozaj človek sa sústredí iba na to, kam dá nohu, kam da ruku. No. tam, sa, tam nemôže človek rozmýšľať nad tým, že čo ho zajtra čaká a aký koncert, alebo čo treba nakresliť. Jednoducho tam, na tam na, túto myšlienku tam priestor nie je. A naozaj, že keď sa vrátim po výstupe domov, vlastne, alebo na hotel, tak som šťastná, som tak vyvetraná, jednak tým vetrom, <laughs> jednak tou zimou a jednak tým, že ma boli celé telo, ale na duši som strašne šťastná. A potom sa nečudujem, že tie gravičky vyzerajú také vysmiaté, tie ilustra- sú také veselé, také zábavné. Takže áno, ste to vedeli pretaviť aj do tej knihy a verím, že aj do pesničiek. Keď už hovoríme o knižkách, o ilustrovaní, čítate knižky, nemyslím teraz len detské, ale aké povedzme tie dospelácke, čo máte rada? Ja mám veľmi rada severské krímy. Hmm. Táto ponurá atmosféra s takým tajomnom a s napätím, to hmm. mňa na, naozaj veľmi teší. A keď nie toto, tak nejaké drámy alebo nejaké životopisy, to ma baví. Alebo... A z tých severských, kto čo, lebo napríklad teraz vyšiel Jonesbo, no, dve on. povietkové, vyšiel nový Ekman, to vám odporúčam, ano. to sa bola schopný všetkého. Okay. Je to jeho debut, ale švedský autor, ale výborná kniha. Aha. Čiže stále vychádzajú nové a evidentne ľudia ich majú radi, čítajú a vidím, že aj vy ste na tejto vlne. Ďakujem za tým. Ja som Jonesbo absolútne, Jones, bo pozitív a ešte aj Lars Kepler, <laughs> čo sú vlastne, Kepler, vlastne. manželia Áno. pod pseudonymom, tak oni sú fantasticky tiež. Alexander a Alexandra Andorilovci Prešen sa volajú. Tak. Aj boli to Slovensku a úžasní sú alebo Björlindovci a mm -hmm. ďalší čiže áno, yeah. je tam z čoho vyberať. Máte aj nejakú takú knižku autora, ktorý vás naozaj veľmi ovplyvnili, alebo ku ktorej sa aj rada vraciate? Viete čo, keď ste toto spomenuli, tak ja som si nám aj vybavila jednu detskú knižku, ktorú ilustroval môj najobľúbenejší ilustrátor slovenský Vincent Ložík. Oh, jeho awesome. som fakt, jeho kresbičky milujem. A v poli zámoček sa tuším bola. To je tak nádherná knižka ilustrovaná, že, že teraz ju mám v hlave, ja no, ju vidím. Dobre, hovorili sme o tých knihách, hovorili sme o prírode a ešte ma teda zaujíma trošku tá hudba. Povedzte, čo teraz, na čom robíte? <laughs> Robím na nových pesničkách, pretože už, už to cítim ako také ďalšie obdobie, ktoré sa predo mnou nejak otvorilo a ktoré potrebujem aj opísať. Mm -hmm. A naozaj, že posledný album som robila, alebo ostatný album som robila v roku 2018, vyšiel dvojalbum Echo. Naozaj po tomto albume, ktorý som si sama produkovala, ja som potrebovala proste čas, lebo, lebo to bolo veľmi náročné pre mňa obdobie. A tak som si chcela oddychnúť. A fakt, že po tejto knižke som si povedala, že zase, zase chcem, chcem zase písať, lebo sa nahromadilo toho veľa za posledné obdobie. Tak aby sme mali teda čo počúvať, tak držím palce, nech to dobre ide a potom aj nejaké ďalšie knižky. Obľúbená speváčka, ktorá naozaj miluje hudbu, si splnila taký svoj sen a ilustrovala knižku Peter mať pre deti a evidentne miluje nielen tú hudbu, ale aj kreslenie, maľovanie, navyše jej to ide uh, perfektne. Takže potešte svoje deti touto knižkou od dvojice slovenských hudobníkov. Tá polovica z nich, Zuzka Smatanová, bola so mnou v štúdiu. Zuzka, ďakujem a nech teda počujeme čoraz viac nielen o vašej muzike, ale aj o tých ilustráciách. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. So Zuzkou sme sa ešte dohodli, že pustíme jednu jej pesničku, jednu z mojich najobľúbenejších. Blíži sa december, Vianoce a táto jej skladba je neuveriteľne jemná, pohodová, už taká slávnostná. Tak si vychutnajte skladbu December, o chvíľu pokračujeme v knižných typoch. Ako hladkou múkou posypaný kraj, biele stromy pripomínajú, za oknom sneží perie ako z husí, v horúcom čaji vonia lúka, keď je jar. Už sa kryštálovým cukrom leskne za, zamrzli listy, čo tam spadli na jeseň. Pole je prázdny tanier bez maku a klasov, na miesto pivoní za domom kvitne srieň. Je. To je december, to je december, klopú vtáci do okien. To je december, chladný december, krátke tiché dní bez včiel. Dlhý perleťový závoj cez schotár, teplo vtáči, hniezd je v chladnej zime dar. zero skrýva ryby pod ľadovou strechou, v záhrade pripravené uhlie mrkva šál V noci nad mestom si mesiac ustelie Medvede našli spáno blízko pri sebe A ja sa teším domov za tebou do perín Sú z nich v posteli snehové Počúvate podcast Knižný kompas. Po hudobno-knižnom type tu mám ďalšie lahôdky, celkovo 12 kúskov tak sa pustíme do nich. Presunieme sa teraz na východné pobrežie Švédska, do mesta Nürčöping. Blížia sa Vianoce, všade sneh a vonku pekne mrzne. V rýchliku Skodane do Štokholmu nájde vlakový sprievodca mŕtve dievča. Pitva ukáže, že v bruchu pašovala drogy a zomrela na predávkovanie, keď jedna z kapsúl v tele praskla. Takto sa začína nové severské krymy od Emily Schep. Pomsta je to druhý diel vynikajúcej série s neohrozenou prokurátorkou Janou Berzeliusovou. Ak si pamätáte, v júli vyšiel prvý diel s názvom Bohovia smrti. Teraz je tu teda nový prípad a ten pridelia trojici, Policajný komisár Henrik Levin, jeho kolegyňa Mia Bolanderová a prokurátorka Jana Berzeliusová. Začína sa pátranie po tom, kto stojí v pozadí drogových obchodov. Ako viete už z prvej časti série, Jana Berzeliusová ukrýva tajomstvo, ktoré nesmie byť nikdy odhalené. Vie o ňom len jediný muž, Danilo. Janu s ním spája minulosť, na ktorú sa usiluje zabudnúť a zlikvidovať všetky stopy. Smrť thajskej pašeráčky drog však opäť spojí ich cesty a privedie švédsku policiu na stopu hlboko zakoreneného obchodu s narkotikami. Na jeho čele stojí muž prezývaný Starec, ktorého práva identita ostáva neznáma. A otázkou je, kto je tento nepolapiteľný drogový vodca s diabolskou povesťou. Jana Berzeliusová chce zistiť pravdu a nezastaví ju ani pátranie po Danielovi, ktorý sa neprestáva vyhrážať odhalením jej minulosti. Vie, že ho musí zabiť, kým stihne vyzradiť jej tajomstvo. Ak zlyhá, príde o všetko. Navyše, nitky celého prípadu vedú až do najvyšších miest polície a štátu. Takže nové severské krymy od Emily Schep, Pomsta, a tu je úrivok, ktorý pre vás načítal herec Alfred Svan srdce búšilo, krú pulzovala. Jana Berzeliusová sa snažila dýchať čo najtichšie. Danilo. Prevalila sa ňou vlna nesúrodých pocitov. Bola prekvapená, zaskočená a rozčúlená. Všetko naraz. Kedy si bývali s Danilom ako súrodenci, delili sa o každúčký deň. Bolo to už dávno. Vtedy boli ešte malí. Teraz mali rovnakú krvavú minulosť, no nič viac. Naší mal zárezy, ona mala svoje. Neustále im pripomínali ich temné detstvo. Danilo bol jediný, kto vedel, odkiaľ pochádza, prečo je taká, aká je na jar Danila vyhľadala a požiadala ho o pomoc, keď začali vyťahovať kontajnery s utečencami pri ostrove Arkesund. Ukázal sa byť užitočný, ochotný, no napokon ju zradil. Pokúsil sa ju zabiť, neúspel a vrátil sa do podsvetia. Odtedy ho hľadala, no ako by sa prepadol pod zem. Nebolo po ňom ani chýru, ani slichu. Žiadne známky života. Nič. Jej sklamanie rástlo a chuť pomstiť sa tak zintenzívnila, že snívala o rozličných spôsoboch, ako ho zabiť. Slovenský spisovateľ. 70 rokov vo vašej knižnici. Zostaňme ešte vo vodách krimi trilerov. Mám pre vás totiž famózny špionážny triller. Daniel Silva, Píše už vyše 20 rokov sériu s izraelským tajným agentom Gabrielom Alonom a teraz vyšla 21. kniha s názvom Violončeristka. Ak milujete premyslené trillery zo súčasnosti, napínavé zápletky, svet financií a tajných služieb, siahnite po tejto knihe. Je navyše autentická, pretože sa odohráva na pozadí skutočných kulís v období COVID pandémie, sú tam aj americké voľby a agent, reštaurátor obrazov Gabriel Alon vymyslel so svojím tímom sofistikovaný plán podvodu precízne premyslený, napriek tomu nevšetko vždy ide ako hodinky. Violončelistka je Úžasná šachová partia, v ktorej sledujete jednotlivé kroky figúrok a vychutnávate si samotnú hru. O čom je tento príbeh? Začína sa pomerne akčne, napínavo, bez nejakých zbytočných rečí miliardára a mediálne známeho odporcu Kremľa Viktora Orlova nájdu mŕtvého v jeho pracovni v londýnskej štvrti Chelsea, kde sa uchýlil pred ruskými prenasledovateľmi. Napriek ozbrojenej ochránke ho otrávili novičokom a podľa britskej tajnej služby je páchateľkou Orlovova zamestnankyňa prominentná investigatívna reportérka. Gabriel Alon, ktorý Viktorovi vďačí za svoj život, je však presvedčený, že MI6 sa fatálne míli a vydá sa hľadať skutočných priateľových vrahov. Ak chce uspieť, musí sledovať tajné toky špinavých peňazí a tak si prizve na pomoc krásnu Izabel Brennerovú, nadanú violončelistku a špičkovú analytičku Rheinbank, najšpinavšej banky sveta. Vymyslia perfektný plán, ako nachytať pravú ruku ruského prezidenta, ktorý rabuje štátny majetok a všetko si ukladá na západe, najmä cez spomínanú najšpinavšiu banku sveta. Celý príbeh violončelistky sa teda točí okolo Rheinbank AG, e, Nikoho asi zrejme neprekvapí, že má veľa ruských klientov. Daniel Silva má skvelý prehľad o zákulisí tajných služieb naštudoval si finančné pozadie a do príbehu pridáva aj humor či iróniu a to vie veľmi dobre osviežiť tie mnohé dialógy a výborne sa to doplňa s napínavými pasážami. No a veľa fanúšikov Alonoviek určite poteší, že v príbehu sa stretneme so všetkými známymi, ktorých ste si obľúbili v predchádzajúcich dieloch. Čiže nielen Gabriel Alon, ale aj Christopher Keller, ktorý sa kedysi snažil zabiť Alona, no dnes pracujú spolu na tých najdôležitejších akciách. Tiež šéfka oddelenia zbierok Rimona Šternová, analytik Josi Gaviš, Jakov Rosman, nerozlučná dvojica terénnych operatívcov Mordechaj a Odet. Samozrejme nesmie chýbať Eli Lavon, a Dina Saridová, najlepšia analytička terorizmu v inštitúte, prvotriedna rešeršerka. No a pridá sa aj Michail Abramov, ktorý nahradil Gabriela vo funkcii hlavného atentátnika. Tak hľadajte v knihkupectvách alebo v e nového Daniela Silvu violončelistka s veľmi peknou, takou výraznou bordovou obálkou. Odeon. Knihy pre náročných. Teraz trošku spomalíme, zjemníme, predstavím vám lahôdku od slávnej Virginie Woolfovej, ktorá patrí k najvýznamnejším modernistom 20. storočia. Je považovaná za veľkú inovátorku v oblasti jazyka a jeho použitia v beletristickom diele. Jej knihu Pani Dalovejová vám priblíži redaktorka a prekladateľka Danka Jacečková. Román pani Dallowayová mal pôvodne pracovný názov Hodiny. Možno si čitatelia pamätajú rovnomennú knihu amerického autora Michaela Cunninghama, ktorú mimochodom Ikar tiež plánuje vydať prvý raz v Slovenčine, a film, ktorý bol na emotivy natočený a ktorý vlastne pôvodinu Virginie Woolfovej spropagoval, ak to tak môžem povedať, medzi širšími vrstvami čitateľov. Hoci medzi deviatimi románmi, dvomi zbierkami poviedok, siedmimi knihami esejí, dvoma životopismi, desiatkami denníkov a dokonca tisíckami listov z pera Wulfovej sa podľa dobových aj súčasných kritikov nájdu diela kolisavej kvality, pani Dalovejová patrí k tomu najlepšiemu, čo autorka literárne vytvorila. Ona sama si do denníka v 20. rokoch minulého storočia po dokončení rukopisu poznamenala. Zrejme je to môj najpresvedčivejší román. Podľa mňa som v ňom načrela do najskritejších zákutí svojej mysle. Mňa osobne autorka určite presvedčila, najmä veľmi zaujímavým štýlom, ktorý pôsobí ako myšlienky naukladané vedľa seba presne v takom poradí, v akom hlavnej hrdinke Klarise a aj ostatným postavám napadali. A napriek tomu, zrejme aj vďaka vydarenému poetickému prekladu Michala Breznického, nepôsobia rozháranie, ale skôr ako vodopád veľmi ľudský vodopád. A človek sa pristihne pri tom, že takéto nahé, neprikrášľané myšlienky vie až prekvapivo dobre v určitých momentoch stotožniť s tými svojimi. Sme radi, že sa pani Dalovejová dostáva čitateľom do rúk v novom vydaní v rámci edície Odeon. IKAR. Čítanie pre celú rodinu. Pozývam vás do sveta influencerov, či už na Instagrame alebo Facebooku. Nedávno totiž vyšla kniha Influencer od Milana Bezmapy alias Milana Bardúna. Je to travel bloger, ktorý má na Instagrame vyše 50 tisíc followerov, tak som ho trošku vyspovedal nemal som vôbec skúsenosti s písaním knihy, takže som trošku s takou malou dušičkou posielal do Ikaru svoj rukopis a nevedel, čo mám od toho očakávať. A veľa ľudí sa ma pýtalo, respektíve keď som prvýkrát na nejaký Instagram alebo Facebook napísal, že teda idem písať knihu, tak všetci boli takí, že, no, že jasné, že o cestovaní úplne s tým automaticky rátali. A ja som tej napísal, že nebude až tak veľmi o cestovaní a vtedy tí ľudia zbystrili, že o čom vlastne travel blogger, ktorý 10 rokov píše články, ide napísať knihu, keď nie o cestovaní. A robili si srandu, že o alebo o niečom. A tak som tých ľudí týzol ale postupne tak odhaloval, o čom tá kniha bude. A je vlastne o tom nejakom živote v odzokách toho influencera. Ten názov influencer má znieť trošku ironicky. O takom zákulisí a o hľadaní tých hraníc medzi internetovou osobou a reálnou, reálnou osobou a o stanovení si týchto hraníc. Samozrejme, že je to poprepletané miliónom zážitkov z ciest, ale hlavná tá téma knihy je, je to, čo sa odohráva v tej hlave toho influencera a presne, kde si nastaví tú bodku, že tuto končí Milan bez mapy a tuto začína Milan Bardum. Ale treba priznať, že ty si taký influencer, pretože naozaj mnohí ľudia nachádzajú tú inšpiráciu na tvojom Instagrame, na tvojich kanáloch a ty nie si ten influencer, ktorý by dával rady, že ako lacnejšie cez alebo kde ušetriť, ale skôr nejaké tie príbehy približuješ a potom ich takto inšpiruješ a motivuješ. Mne sa veľmi páči tá obálka, ktorú musíte si pozrieť na internete alebo v tom v knihkupectve. Je to skutočná scéna, alebo je to nejaká koláž. Je to úplne skutočná scéna, celá obálka, celá fotografia vznikla asi za dve sekundy. Je to na Mahobič na ostrove Svetý Martin v Karibiku, kde je tá, tá, známa pláž, ktorá sa nachádza hneď za ranviou letiska. A pôvodne ja som chcel fotku s oveľa väčším lietadlom, lebo tam tie lietadla pristávajú na tesne na tou plážou, ale tá fotka nevyšla, bolo tu toto lietadlo a tu hovorím, to bolo, fotené to bolo na samospúšť, na statív, čiže ja som mal pred sebou, pred sebou foťak a iba som stlačil spúšť, tedy keď mi to prišlo vhodné, akurát za mnou pristávalo lietadlo, na ktoré čakal a tá fotka vyšla vlastne na prvýkrát. A je výborná, naozaj upúta, takže dobré, že si ju zvolil na, na túto knihu. Pre mňa je tá kniha, je to taký príbeh o odvahe opustiť ten zabezpečený život, ten korporátny život niekde v kancelárii a ísť možno do nejakých neznámych vod, neistých vod, nezabezpečených a možno to aj inšpiruje. Určite to inšpiruje, ale chcel som tým naznačiť a vlastne čo robím tých celých 10 rokov, sa snažím tak ľuďom podprahovo posúvať, že nie každý musí proste dať výpoveď, založiť si blog, ísť proste písať články alebo podnikať niekde z filipínskej pláže, že to vôbec není žiaden kľúč k šťastiu ani k úspechu a veľmi dôležité je, aby ľudia robili proste to, čo ich naplňa, či už je to cestovateľský blog, či už je to práca, ktorá ich baví, ale veľmi dávam dôraz na to, že, že, cestovanie a vlastne influencovanie nie je absolútne všeho liek na nič. Je dôležité je, aby človek bol so sebou spokojný a keď bude so sebou spokojný, tak to bude vyžarovať. Nech robí čokoľvek. Mnohí si myslia, že ten život influencera je, je žiarivý, je plný exotiky, peňazí a ja neviem čoho všetkého, ale nie je to také, čo? Podaj by. <laughs> nie, akože naozaj väčšinu času ja sedím za počítačom, píšem články, editujem fotky alebo, alebo píšem knihu. No pres presne o tom je tá kniha, o takom tom skutočnom pohľade a presne čo vy vidíte na tých blogoch, čo čitatelia vidia na blogoch a na, na Instagrame, tak je vlastne taká špička toho ladovca, čo ten človek robí, ale zas logicky, ja by, že tam dávam nejaké veci, že no teraz som nakupoval v potravinách v Bratislave, tak to by nikto, nikto, nikoho nezaujímalo. Čiže na tie sociálne siete sa dostane iba to najlepšie z najlepšieho, taký ten krem de la krem. A to, čo sa deje popri tom, to, to je, úplne normálny bežný, bežný človek, bežný život a veľakrát ľudia si myslí, že ten influencer žije len ten krem de la krem, čo je možno trošku nejaká, neviem, či nevýhoda, ale taká, taká druhá stránka tých sociálnych sietí. Určite, ale povedzme aj vybrať ten krém de la krém je niekedy veľmi ťažké a mnohí by to chceli. Chceli by ukázať, chceli by mať, mať, viac followerov. Ako si ty na to prišiel? Bolo to nejako intuitívne, prirodzene, alebo si dával to, čo cítiš a ako to cítiš a jednoducho sa začali nabalovať aj tí followery? I čo, určite som mal nejaké obdobie, kedy som si tvoril nejaké content plány a povedal si vtedy napíšem toto, vtedy tamto, ale ja mám trošku problém s nejakými deadline a dátumami a potom som to iba nedodržiaval, bol som z toho frustrovaný Čiže v 99% idem na to naozaj veľmi, veľmi intuitívne a myslím si, že to z toho aj naozaj, naozaj cítiť. Určite vie byť Instagram a sociálne siete ako také veľmi inšpiratívne, prinášať aj rady, typy a tak ďalej, ale majú aj tú tienistejšiu stránku. Ako nezmagoriť zo sociálnych sietí, ako sa nenechať nimi pohltiť a možno tou zlobou a tým negativizmom, ktorý tam aj je, žiaľ. No to je niečo, čo sa učím už 10 rokov. A áno, sociálne siete majú aj túto teda druhú stránku, lebo vy keď niekoho sledujete, tak vlastne sledujete to, čo vám ten človek ponúka a on vám ponúka to, čo vám chce ponúknuť. Čiže on si v podstate o sebe vytvára nejakú, dajme tomu, bublinu, toho, čo on chce, aby vy ste si o ňom mysleli. A toto si veľmi veľa ľudí neuvedomuje. A, a potom to aj z tej druhej strany vzniká, že ja som od istého momentu proste sa nejak stratil v tom, že toto je Milan bez mapy, toto je normálny Milan a, a, a hľadal som vlastne tie, tie rozdiely, túto cestu, odrazilo sa to v súkromnom živote, hlavne kde ja som mal nejakých kamarátov, ktorí ma zrazu nebrali ako Milana Barduna alebo Milana bez mapy, rodina, boli tam také zaujímavé pasaže, ktoré som popísal v knihe a vtedy som si uvedomil, že naozaj to treba rozdeliť v jednej pasáži tam aj písal, že ako si chcel skončiť, tuším, to bolo po nejakých 5 rokoch blogovania, že sa ti nič nechcelo, ani poriadne ráno vstať, aj si sledoval farmu. Áno, áno, to bolo, to bolo také po tých 5 rokoch také vyhorenie, ktoré som mal a chcel som s tým naozaj, naozaj, skončiť, lebo to bolo presne vtedy po tých 5 rokoch, kedy som sa v tom tápal a nevedel proste rozlišiť internet od reality. A cítil som sa možno trošku previnilo tým, že vlastne na základe toho, toho blogovania, písania článkov som si vytvoril vlastne život, kde mám svoje vlastné pravidla, kde nevstávam každé ráno o 6.00 do roboty, ale popri tom všetci moji kamaráti, rodina okolo vstávajú. A ja som sa cítil previnilo, že som mal v úvodzovkách túto, túto výhodu, alebo ako to nazvať. A, ale potom som išiel na mesiac do Indie a nejak som si to v hlave upratal, že vlastne mám to na základe nejakej práce, ktorú som robil predtým a musel som si to naozaj v hlave veľmi upratať, lebo som sa... Cítil, cítil možno, cítil som sa trošku previnil. Ty si to teda vyriešil tým cestovaním, to cestou do Indie, ale takáto demotivácia môže prísť u každého a kedykoľvek. Ako ju možno prekonať? Naozaj niečím tým, čo mu je najbližšie, čo má rád a na to sa sústrediť? Tak tá demotivácia, že môže prísť, podľa mňa určite príde, keď niekto niečo tvorí, tak po nejakom dobe určite príde obdobie, kedy sa ten človek zastaví, pozrie sa na to, čo vytvoril, pozrie sa do minulosti a povie si, že pokračujem, alebo to idem trošku zmeniť, lebo internet sa vyvíja, všetko sa vyvíja a človek musí nasadnúť na nejakú vlnu a prispôsobovať sa trendom. Či je to v internete, či je to v podnikaní, či je to v čomkoľvek, vždy treba proste vedieť ísť s tým, čo je teraz aktuálne a keď vy sa zaseknete v nejakom bode, tak už vám to nejde a rozmýšľate, ako to nejako upraviť. Presne, je veľmi dôležité si nejak analyzovať a povedať, že OK, je to takto a treba vedieť problém určite pomenovať a keď viete problém pomenovať, tak máte polovicu jeho riešenia. Tie sociálne siete sú určite také, také pozlátko, a kde treba rozlišovať, kde treba si dávať pozor, že na čo pozeráme a Priznaj, ja som to teda čítal tú knihu, ale tam priznávaš, že si aj ty sem tam klamal, napríklad fotkami, keď tuším, tri dni si bol že si v Paname a nebol si v Paname? Áno, áno, tento príbeh som tam dal skrz toho, ako som opisoval, že ako ľudia vedia cez sociálne siete manipulovať tak. s ostatnými a vytvárať možno nejaké fake news. Ja som samozrejme nevytváral nejaké veľmi závažné nejaké fake news, za ktoré mi niečo hrozilo, ale isté, bol som, bol som v Paname a moja mama bola doma a my sme vtedy mali nejaké trošku rodinné problémy v rodine, o ktorých tiež píšem v knihe a nechcel som, aby mama bola na Vianoce sama a vlastne išlo v podstate o prekvapenie tak ja som si dopredu nafotil nejaký content, fotky, pripravil videá s tým, že ja som z tej panami na tie Vianoce odletel domov do Bratislavy. Bolo to rozhodnutie, ktoré som urobil v priebehu jedného dňa. Povedal som si, OK, som v Paname, zajtra večer chcem byť v Bratislave, ako to spravím. A to som si teda vyriešil, kúpil nejakú letenku, ale nechcel som, aby to mama vedela, nechcel som, aby to vedel, nikto nech má ten v podstate vianočný darček. A na sociálnej siete som postuloval, že som v Paname, je to úžasné. A jak som to, jak som to nejak robil, tak som si vlastne uvedomoval, že, že dokelu, že to, čo ja tam dávam, nie je pravda, ja nie som v Paname a že, že ak to tí ľudia berú automaticky, a to teraz akože je trošku extrémny príklad, ako prirovnávať to k nejakému travel blogu, ale skôr som to potom sa snažil premostiť na nejaké ostatné informácie, ktoré sú na internete, ktorí ľudia z toho internetu hltajú bez toho, aby si ich overovali. A presne o tom to je nielen Instagram, Facebook, sociálne siete ako také, o tom je aj kniha Influencer od Milana Bezmapy, Milana Barduna, ktorú by si asi odporúčal prečítať aj hlavne tým mladým, ktorí ešte nevedia rozlišovať. Presne tak, je to, je to, pre každého, ale ľudí, ktorí sa pohybujú na internete, aby vedeli proste rozlišiť, čo je pravda, čo nie, ak to nevedia rozlišiť, tak informáciám, ktoré sa im dostavajú, pristúpať s miernym odstupom. Počúvate podcast Knižný kompas. Hedr Morisová je autorka medzinárodných bestsellerov Tetovač z Auschwitzu, a Cilkina cesta píše naozaj silné a dojímavé príbehy o odvahe, prežití v tých najkrutejších podmienkach, o nezlomnosti ducha, vzájomnej ľudskej pomoci a najmä o nádeji, ktorá je tu vždy, aj keď si myslíte, že ste úplne na dne a že už sa nezdvihnete. Jej novinka Príbehy nádeje ukazuje, ako nájsť inšpiráciu v každodennom živote. Deň, keď Heather stretla Laleho Sokolova, ktorý bol tým spomínaným tetovačom za Ušvicu, tak ten okamih zmenil život obom. Stali sa z nich priatelia a tieto príbehy nádeje sú takou autobiografiou, v ktorej Hedr Morisová spomína na Laleho, aj na ďalších ľudí, ktorých nelahké osudy môžu byť obohacujúce pre mnohých z nás. Jej kniha nás učí, ako načúvať, pretože počúvanie je pre ňu istý druh umenia. Počúvaním sa vciťujeme do iných, dávame im hlas, aj nádej, že na nich niekomu záleží. A tým vlastne pretvárame aj sami seba. A to je napokon odkaz jej knihy. Ako pozorným načúvaním môžeme nájsť inšpiráciu v každodennom živote ľudí okolo nás. Takže Hedr Morisová a jej príbehy nádeje. Ak máte chuť na napínavý, trošku mysteriózny a určite provokatívny román, odporúčam novinku Koniec všetkého. Táto kniha získala množstvo ocenení ako najlepšia kniha roka v prestížnych denníkoch, tiež je to finalista súťaže National Book Award 2020 a odporúčajú ako jedného zo svojich knižných favoritov aj bývalý americký prezident Barack Obama. Je to strhujúci príbeh dvoch rodín, ktoré sú si úplne cudzie, ale sú nútené prežiť predlžený víkend, ktorý sa totálne pokazí. Amanda a Clay vyrazia so svojimi deťmi Rose a Archie na zaslúženú dovolenku mimo rušného New Yorku. Na niekoľko dní sa ich rajom na zemi stáva luxusný rodinný dom v lese, izolovaný od civilizácie, kde si môžu užívať pokojné chvíle. Jedného večera však bestarostný odpočinok naruší klopanie na dvere. Ruth a George, majitelia domu, prinášajú znepokojujúce správy. Mesto zasiahol výpadok prúdu. Telefónne linky sú hluché a bez internetu. A z televízie sa nedá dozvedieť, čo sa vlastne deje. Situácia sa zhoršuje, počuť tajomné zvuky, zvieratá sa správajú ako si čudne a navyše mladý άρčik ochorie a vypadajú mu zuby. Koniec všetkého je veľmi zaujímavý príbeh o tom, ako nájsť pomoc vo svete, z ktorého sa vytratili všetky istoty. Desivý tak trochu klaustrofobický príbeh o jednej nepodarenej dovolenke, príbeh o súčasnom svete, ktorý sa tiež nachádza v akejsi kríze, tej emocionálnej. A autor navyše výborne vystihol znepokojujúce otázky o bezpečnom domove, o rodine, o rozdieloch medzi nami a najmä predsudkoch. Takže to je koniec všetkého. A pridám ešte jeden kúsok od švédskeho autora Hakana Nesera. V Slovenčine už vyšli jeho detektívky Sieť, potom Hrana a teraz je tu Návrat. Začína sa tým, ako v jeden slnečný augustový deň sa dostáva Leopold Verhaven po 24 rokoch z vezenia opäť na slobodu a neoplynie ani roga, skupinka detí nájde jeho zmrzačené telo v lese prípadu sa chopí náš obľúbený komisár Van Fetteren, ktorý pri pátraní po vrahovi bližšie spoznáva minulosť obete. Leopold bol kedysi hviezda medzi šprintermi a odsúdili ho za údajné zabitie svojich dvoch mileniek. No on sa k činu nikdy nepriznal a po celý čas trval na svojej nevine. Otázkou teraz je, či bol obeťou a skutočný vinník len zahládza stopy, alebo vzal niekto zákon do vlastných rúk, pretože sa mu trest za smrť dvoch mladých žien nezdal dostatočný. Nová severská detektívka Hakana Nesera Návrat. Joli. Knihy pre, mladých. Knihy pre mladých. Majú to dnešné deti ťažšie Kedysi aj dnes sú mnohé terčom útokov, šikany, opovrhnutia, žartíkov, najmä ak sú odlišné niečím iné, či už fyzickými danosťami, mentálnymi schopnosťami, štýlom oblekania alebo finančnou situáciou v rodine. Deti vedia byť k sebe navzájom dosť kruté a aj o tom je najnovšia kniha skúseného literáta Romana Brata s názvom Štyria jazci. Nájdete v nej štyri samostatné príbehy, ktoré však majú spoločný obsah. Odhaľovanie netolerancie voči inakosti, poukazovanie na nespravodlivosť a brutálne šikanovanie. Tiež nelásku a bezohľadnosť ľudí voči sebe. Štyri poviedky o tínedžeroch nič neprikrášľujú, na nič sa nehrajú, len realisticky opisujú skutočnosť v jej drstných rozmeroch. Roman Brat výborne vystihol život dnešných mladých ľudí ale tiež ich jazyk a zmýšľanie. A ak ste si obľúbili Annu Todd, autorku svetoznámej série After, tak aj ona má novinku. V auguste vyšli najjasnejšie hviezdy, skôr také New Adult ako Young Adult, príbeh o Karine, jej rodine a o jednom vojakovi, ktorý je vstúpil do života. No a teraz vyšlo pokračovanie s názvom Najtemnejší mesiac, v ktorom sa opäť stretávame s Karinou a Kylom. Ten ešte nedávno spal v jej posteli a zrazuje preč. Karina mu nevie odpustiť, že pomohol jej jedinému bratovi vstúpiť do armády. No ale zdá sa, že ich vzťah je oveľa pevnejší, ako si mysleli. Stále na seba niekde narazia, Kyle sa za každým nečakane objaví na rovnakom mieste ako ona a je ochotný každému pomôcť. Keď jej hrozí pád, zachytí ju vždy, jej je na blízku. A keďže sa mu nedá vyhnúť, Karina sa postaví situácii čelom a rozhodne sa pre logické riešenie. Nebudem prezrádať, aké. Začítajte sa do nového príbehu Anny Todd Najtemnejší mesiac. Stonožka. Knižná kamoška pre všetky deti stonožka, kamoška všetkých detí, ktoré rady čítajú, priniesla v uplynulých dňoch množstvo úžasných knížiek. Všetky nájdete pekne rozdelené podľa veku na www.stonožka.sk, tak si tam kliknite, pozrite. Ale ja som vybral jedno krásne leporelo dvoch slovenských autorov. Text napísal Samo Marec a celého nailustrovala Lucia Čermáková. Je to už vlastne tretia knižka, ktorú vydávame so samom. Prvé dve, a učebnica a pracovný zošit, sú knižky, ktoré sú určené pre staršie publikum, teda 5 až 8 rokov. A rozhodli sme sa, že vlastne tieto dve knižky doplníme o detské leporelo a o Slovensku, aby sme vlastne ukázali aj mladším detičkám, čo na Slovensku máme, ako tu žijeme, aká je tu príroda, aké sú tu zvieratka a tak ďalej. Čo sme chceli dosiahnuť je to, aby detičky si vedeli sami ukázať a vytvoriť si príbehy priamo na plných ilustráciách, ale zároveň, ak bude mať rodič chuť, prípadne dieťa, aby vedeli zodpovedať, prípadne hľadať, čo na obrázkoch je pomocou a textov, ktoré sú, ktoré sú vlastne bleporele. Nie sú veľké, ne, teda nie sú nejaké dlhosiahle, sú to jednoduché otázky, teda čo vidíme na obrázku, ako sa volajú kvetinky, čo nájdeme na dedine, alebo čo nájdeme v mestách a tak ďalej. Leporelo Slovensko, spoznajme ho spolu, má veľký formát, vždy na dvojstrane je jedna téma, napríklad rastliny, sad a záhrada, námestie, bývanie, podzemov, folklór, továreň či zvieratá. Takže vaše dieťa alebo vnúča sa môže vybrať na prvý veľký spoznávací výlet po Slovensku a dozvedieť sa niečo aj o histórii, pamiatkách, spoznať tradície našich predkov alebo tajomné povesti ako sme túto knižku koncipovali, tak je to, aby si detičky uvedomili, že u nás v lese nenajdú leva, alebo nenajdú vo vode žraloka, ale že tu najdú sumca. Alebo aby vedeli, že na dedinách sú traktory, že väčšinou ľudia žijú v domčekoch a že v mestách, ako to fungujú, ako fungujú napríklad námestia, čo sa deje na námestie, v meste a tak ďalej. Proste celkovo, aby videli, aký život sa na Slovensku žije. Leporelo Slovensko z Poznajmeho spolu je určené všetkým zvedavým deťom od 2-3 rokov a presne takú pomocníčku mala Lucia Čermáková pri kreslení. Knihu som robila cez lockdown doma s 2,5 ročnou dcerou, čiže videla presne ten progres a naozaj, keď ja zbadala napríklad na obrázku kvetinku, tak postupne vedela, že je to podiklec alebo že zvieratko je vlk a tak ďalej, čiže ja bol to taký malý participant na tom celom. No a snažila som sa tam vytvoriť čo najviac veci, aby to bolo celé prehustené, aby tá knižka naozaj splňala všetky tie, také, také, tie veci tých leporel, aby si tam detičky našli čo najviac, najviac veci, tak dúfam, že sa to podarilo. Máte radi svet mágie? Verím, že áno. Také tej a ja vám ponúknem dve skvelé knihy. Prvá je Harry Potter magický rok od J.K. Rowlingovej s ilustráciami Jima Keja. Tá kniha je rozdelená na mesiace, január až december, a ku každému dňu sú úrivky a pasáže z Potteroviek. Čiže každý jeden deň v roku môžete zažiť nejaký ten magický, čarovný moment. Krásny citát, krátky dialog, nejaká replika a to všetko sprevádzajú úžasné ilustrácie Jima Keja. Tak napríklad tý, pri tom poslednom dni roku nájdete takýto odkaz Albusa Dumbledora Harry Potterovi. Je to zvláštne hry, ale moc sa možno najlepšie hodí tým, ktorí sa o ňu nikdy neusilovali. Tým, ktorým ako tebe zveria vodcovstvo a oni tú úlohu vezmú preto, lebo musia a na vlastné prekvapenie zistia, že to robia dobre. Takže Harry Potter a magický rok, výborný vianočný darček pre všetkých milovníkov čarodejníckej ságy. A odporúčam aj fantasy sériu Tajné svety cestovná agentúra od britskej autorky LD Lapinsky. Prvý diel vyšiel v marci tohto roka a rozprával príbeh o 12-ročnej Flick Hudsonovej o cestovnej agentúre, odkiaľ vás každý kufor prepraví do iného sveta. No a teraz je tu dvojka s názvom Na konci sveta. Ako už viete, Flick sa stala držiteľkou členského odznaku tajnosvedského spolku, takže keď príde naliehavé predvolanie zo sveta zvaného Prielom, spolu so správcom spolku Jonathanom okamžite skočia do kufra, aby sa tam vypravili. Prielom je plochý vodný svet, plný nepredvídateľných morských ľudí tajúplných vodných tvorov a obrovských lodí, na ktorých sa plavia hrôzostrašní piráti. A pozor, zvrkáva sa. Okraj oceána je čoraz bližšie. Obyvatelia prielomu musia odísť, a to čo najskôr. Podarí sa Flick a Jonathanovi nájsť spôsob skôr, než vyprší čas? Druhý diel série Tajné svety, cestovná agentúra, je opäť dobrodružný príbeh, je napínavý, napísaný s naozaj úžasnou fantáziou a som si istý, že si ho vaše deti zamilujú. Je ideálny od tých 9-10 rokov a verte, že LD Lapinsky je skvelá rozprávačka. Ja sa už teším na tretí záverečný diel. Priatelia, všetky knižné podcasty nájdete na www.knižnykompas.sk Zaujímavé rozhovory, úrivky z kníh, typy na čítanie. Ak by ste potrebovali ešte viac typov, čo kúpiť, kliknite si na ikar.sk, kde nájdete najlepšie vianočné typy pre všetky čitateľské typy. Celkovo 100 knižných noviniek rozdelených aj podľa žánrov. Počujeme sa opäť v pondelok o dva týždne. Všetko dobré želá Milán Buno. Počúvate podcast Knižný kompas.